Tak a po pesničke sa púšťame do ďalšieho zaujímavého rozhovoru. Oproti mne sedí už pani Andrea Klasová. Andrejka, vítajte, dobrý deň. Ďakujem. Veľmi sa teším, že ste k nám pricestovali, pretože vy ste vlastne vedúca odboru propagácie a marketingu zoologickej záhrady Bojnice. My sme sa rozprávali nedávno v Bratislavskej zoo, ale vy ste zase kúsok ďalej, ale určite máte čo ponúknuť nielen našim divákom, ale vôbec aj zahraničným návštevníkom. Tak ako sa máte? V zoo, v Bojniciach. Čo máte nové? Ako odštartovala tá jarná, možno už aj letná podľa počasia sezóna? Tak môžem konštatovať, že sa máme fantasticky, pretože sezóna odštartovala. Máme veľa druhov mláďat. V podstate ten baby boom u nás odštartovala už jar, pekná jar. Dá sa povedať slnečno, krásne, teplúčko. Takže je sa na čo tešiť určite. Ja sa musím priznať, že poznám vašu zoologickú záhradu. Vždy, keď teda máme cestu okolo a nám dovolia nám to časové podmienky, tak si to nenecháme uísť. A vždy ma prekvapí, že ako teda vy v tom dobrom slova zmysle makáte, že stále teda ponúkate niečo nové, prerábate, tie exteriérové časti sú krásne, aby sa tie zvieratá cítili vždy dobre. Podarilo sa vám zatiaľ všetky tie mety, čo ste si vytýčili, možno v nejakom časovom pláne dosiahnuť? Určite, rozvoj tam je v tej zoologické, ten musí byť, pretože tie zvieratá a ten welfare zvierat, tá kvalita života pre nich je pre nás to najpodstatnejšie. Pravda, že aj návštevníci sú na mňa neukradnutí, aj tam sa oni musia cítiť dobre, ale tie zvieratá sú prvorade, to je jasné. A čo sa týka našich med, určite áno, niečo sa podarilo, niečo trvá dlhšie, nie je to taká jednoduchá záležitosť, ale určite viem odporúčiť nový pavilón slonov, na ktorý vlastne celé Slovensko čakalo, ano. Že konečne sa prerobí, pretože v roku 1984, keď sa kolaudovalo a slonice tam prišli Maja Gula ku nám, tak vtedy to bolo hypermoderné zariadenie, čo pri aktuálnych podmienkach a dnešnom trende je absolútne nevyhovujúce. Aha. Takže sa môžem pochváliť týmto pavilónom. Tým slovným vám trošku zavidíme, to ja viem, v dobrom slova zmysle samozrejme a tešíme sa, že ich máte a že sa majú teda naozaj dobre a môžeme sa na ne s láskou chodiť pozerať. Máte aj také, ako sme zvyknuté, možno nejaké asistované, komentované krmenia zvierat a o čo je najväčší záujem? Viete čo, komentované krmenia robíme výnimočne, pretože či sú to už personálne kapacity a ostatné tieto veci, ale vždy ako sa dá, vždy pre tých návštevníkov nejaký ten program urobíme. Veľmi obľúbené v lete napríklad pre tých najmenších, popri tom aj dospelí majú o to záujem, sú také denné tábory. Máme jeden týždeň v júli a jeden v auguste, ktorý už je, myslím si, že aj plný, že možno budeme rozmýšľať, že ešte urobíme ďalší turnus, pretože to je veľmi obľúbené, vtedy sa ten návštevník, ten zapojený do tohto tábora dozvie oveľa viac o tejto zoologickej záhrade a nahliadne tam, kde oči toho normálneho návštevníka nedovidia. Predpokladám, že na internetovej stránke máte teda dátumy nejaké uvedené, takže to je dobrá správa pre všetkých rodičov aj, ktorí bývajú ďalej od Bratislavy a napríklad aj vo vašom okolí, teda že majú tú možnosť prihlásiť svoje ratolesti. Vy ste spomínali, že teda tiež sa môžete pochváliť istými mláďatkami a to je taká dobrá vizitka, si dovolím ja tvrdiť, pretože ak zvieratá žijúce v zajatí, ale pri dobrej starostlivosti a opatere, tak dokážu teda naozaj plodiť to potomstvo. Je to naozaj taká tá vizitka tých ošetrovateľov, zoológov a vôbec celého toho starostlivého personálu, keď vám pribudne nejaký drobec? Áno, presne tak, ako hovoríte, je to vizitka celého personálu, celého toho obslužného personálu okolo, pretože nie sú to len ošetrovatelia, je to veľa, veľa, veľa iných zamestnaní, ktoré s tým súvisia a presne, pokiaľ sa zviera cíti dobre a rozmnožuje sa a zanechá po sebe tých potomkov, tak to je znak toho, že sa naozaj cíti dobre a je tam spokojné v tej jednotlivej expozícii, čo sa snažíme, aby to trošku aspoň priblížilo ten prirodzený biotop, kde žijú v tej voľnej prírode. Áno. Vy ste priniesli aj nejaké zvieratko. Teraz sa cítim ako deckom, ale som strašne zvedavá. Ja teda neviem, to je len škatuľa. Áno, na slovo som nepovedala. Aj nám ukážete? Ukážem. Tak ukážte nám, ukážem. Čo ste to priniesli? Ja som naschladovaná za toto zvieratko, pretože bežne so zvieratkami nechodíme zo zoologickej záhrady, pretože také zvieratka nie sú na hladkanie. Väčšinou podporujeme tú divú prírodu, ale donesla som zviera, ktoré je štandardne chované v domácich podmienkach. Nie každý si ho môže pohladkať a chytiť a keďže sme tu v takej komornej atmosfére, tak si myslím, že to zviera nebude mať taký stres, aby som ho vám tu doniesla. Áno, ukážte ukázať. Teda. Som veľmi zvedavá. Na pozitivu.
Volá sa Claudius. Jej, Mine. No, dobre, ale ja sa nebojím už, háda. Nie, nie. Nebojím sa. A môžem aj ja? Môžete, dobre. Môžete. Klaudius, dávajte, ukáž dávajte sa. Len pozor na hlavičku. Áno. Skôr od hlavičky ďalej, lebo to je taká citlivá. Áno. Jej, ty sa. Si jaký fešák. Ty ja môžem vás uchúť, nie to škrtiš, nebojte sa, nie je to a ty. Dobre, ale aj to zaškrtenie hadom nemusí byť nejaké veľmi príjemné, no. Ale teda to je zvieratko, teda máte samozrejme aj takéto, by som povedala, teraristické zvieratá. No toto je pitón kráľovský a ten v podstate slúži, to, o to sa starajú aj naši zookrúžkari, čo máme také rôzne zookrúžky pre deti u nás v zoologickej záhrade, aby sa vedeli postarať o zvieratko. A toto je také niečo, čo žije aj s nami, nie je normálne v expozícii, vlastne k videniu. Tam máme takéhoto pitona tigrovitého, ktorý má aj 5-6 metrov. Toto už je dospelý samec, respektíve už taký deduško, už má vyše 15 rokov. Mm-hmm, ale aký fešak a aký herec je, sa mu celkom páči. Okúkala si toto prostredie. Je to náš odchov v podstate zo zoologickej záhrady a ostal takto s nami. A keď tie deti chcú pohľadkať nejaké to zviera, tak toto je také ideálna príležitosť. Napríklad takéto niečo a určite nie hľadkať leva za ukom. Tak samozrejme, to sú šelmy, takže to je určite také nevyspytateľné zviera a myslím si, vytvára sa tam nejaký taký, by som povedala, hlbší vzťah alebo rešpekt medzi tým človekom, ošetrovateľom, pretože to je taká stabilná dvojka možno, alebo trojka, ak sú teda určite, v páre tie zvieratá. Určite áno, tam ten vzťah je, minimálne tie zvieratá poznajú svojich ošetrovateľov, lebo určitý stereotyp tam je, kedy prídu, poznajú ich hlas, ich pach, napríklad reč tela. Ale musím pochváliť našich pánov ošetrovateľov, robia aj rôzne tréningy so zvieratami, nie na pradaž na cirkusovej báze, ale aby napríklad sa uľahčilo pri nejakých veterinárnych úkonoch. Mm-hmm. Napríklad keď orangutanovi treba zobrať krv alebo ho zaočkovať, netreba to robiť tak, že ho uspíme, ale ten orangutan sám dá tú ruku a v podstate dobrovoľne si nechá zobrať tú krv. Či je to napríklad pri slonoch, tam taktiež robíme tréningy s targetom a na toto som na našich pánov ošetrovateľov a pani ošetrovateľov veľmi hrdá, pretože sa im veľmi darí v týchto veciach a tým pádom eliminujú stres u toho zvieratia, keď potrebujem urobiť nejaký úkon, ktorý nie je bežný, mimo stereotypu. A ste hrdá aj na mňa, že sa nebojím Claudiusa? Áno. Ste si mysleli, že budem jačať však? To zase nie. Ale veľa ľudí si myslí, že had je slízky napríklad. Áno. Ale je úplne, môžete aj potvrdiť asi, áno. Je suchý, hebký, aj veľmi, veľmi, veľmi jemný. Áno, a to je také, by som tiež povedala, také nevyspytateľné zviera, ktoré vzbudzuje rešpekt. A on jedol prevčerom, takže je to v poriadku. Tak je on teraz má, teraz áno, bude tráviť, áno, bude tráviť áno, určite. Andrika, asi veľmi ťažko, pretože každé zviera si zaslúži našu pozornosť, našu starostlivosť, našu opateru tej najlepšej možnej naozaj miere, ale predsa líšia sa zvieratá náročnosťou možno na ten chov, čiže máte tam možno také najzložitejšie zvieratko, čo sa týka starostlivosti? Alebo... No, otázka je starostlivosť aká? Podľa mňa také najzložitejšie sú nejakí potravinoví špecialisti, ktorí majú niečo výnimočné, ktoré treba zohnať. Tak si dá predstaviť napríklad také naše guerezy pláštikové, to je taký primát, taký čierno-bielý s takými dlhými huňatými chvostami. A oni sú listožravé, že tam je trošku problém v zime, keď listy sa vlastne nevedia zohnať, ktoré potom pravda, že naši zamestnanci pripravujú rôzne iné náhrady na to, aby mohli konzumovať takúto stravu, tak toto by som vyriešila. Je to zlaté toto tiež a to bolo také zlaté zvieratko. A toto je bongo horský, antilopa bongo. To je najkrajšia pralesná antilopa. Aha. Tam máme aj mláďatko, tam sa narodilo v apríli mláďa. To už máme od roku 1995, ak dobre si pamätám, ich rozmnožená v roku 1999 sa narodil prvý Chester, ale všetky sú proste úžasné, tieto zvieratá sú veľmi krásne. Sú aj plaché, preto je problém ich trošku u nás vidieť, ale pokiaľ človek má to šťastie, tak tie zvieratá uvidí, lebo niekedy je taký ten problém s tým, že bol som zoologický, nevidel som, ale je to o šťastí, je to aj o načasovaní, kedy prídete, či ráno, či na obed, či večer. Niektoré zvieratá sú rané, tuto vidíme antilopy jeleňovité a tam stredie toho tmavého samca, ktorého sme teraz doniesli na takú genetickú výmenu, lebo už tam bolo veľa tých mláďat, tak trošku, aby sa nám tá krv zmenila.
Takže aj takto napríklad zoologické záhrady fungujú medzi sebou, že si vymieňajú rôzne druhy zvierat. A toto je antilopa vranná, tam je samček a samička, tie sa nám tiež narodili. A snažíte sa tiež naozaj im čo najviac približiť, dajme tomu tie prírodné podmienky aj z toho titulu, teda aby žili napríklad v pároch, alebo teda aby boli aj samci, aj samičky? Samozrejme, tam potom treba, to je taká veľmi obširná téma, pretože mláďatá, to je jedna vec, to je super, ale ďalšia vec je, zoologické záhrady nie sú nafukovacie priestory, že čím viacej mláďat, tým viacej toho priestoru potrebuje, takže potom sa to vymieňa medzi inými zoologickými záhradami. Takže otázka je, či je vhodné množiť tie dané zvieratá, na to sú určení rôzni koordinátori, to taktiež nerozhodujeme my ako jednotlivec, respektíve ako organizácia, že chceme toto a chceme rozmnožiť toto, takže sú rôzni koordinátori na dané druhy. Toto, ak môžem premostiť trošku, toto je naša horúca novinka tohto roka v zoologickej záhrade u nás, je to leňoch dvojprstý, je to samička, bola aj súťaž o meno, takže verejnosť si odhlasovala, že sa volá Luna. Uh-huh. Tým pádom pozdravujem Bratislavskú zoo, pretože oni majú tiež leňochotku Lunu, takže neviem, či je to také populárne meno, ale to už verejnosť si vybrala, takže sme prijali takúto možnosť, aj keď my máme aj ťavu, ktorá sa volá Luna, tak neviem, či toto meno evokuje, je to veľmi, veľmi zaujímavé a tým pádom ešte nie je vonku síce, ale už teraz sú tie teploty aj večerné veľmi pekné, veľmi vysoké, takže už čoskoro budú môcť vidieť aj von. A prezradím ešte jednu vec, že nebude tam bývať sama. Ale to neprezradím viac. Aby sa prišli pozrieť, s kým teda Luna bude bývať. Áno, to bude tiež veľmi zaujímavé. Zoologické záhrady medzi sebou teda samozrejme komunikujú, spolupracujú nielen v rámci Slovenska, ale aj v rámci zahraničia. S kým máte takú najlepšiu spoluprácu? To je ťažko povedať, tak toto sú tie vzťahy, sú také rôzne, snažíme sa podporovať jednoznačne tú našu ako keby víziu do budúcna, čo zoologická záhrada, aké má poslania. Máme napríklad Úniu československých zoo, kde sme sústredení z Českej republiky a zo Slovenskej republiky, ale potom je to Európska asociácia, dokonca Svetová asociácia. Takzvaná skrátka VAZA napríklad, nebudem to, lebo to je to strašne komplikované, jasné, tieto veci. Takže to je ťažko povedať, vždy je to hlavne o tom koordinátorovi, ktorý vie, ktorý má databázu, že kde, aké zviera žije, koľko má rokov, či je, sa ešte dá množiť, či je vhodný pre tohto samca, pre túto samičku, čiže väčšinou je to o tom koordinátorovi. Áno, čiže musí tam byť aj nejaká taká vzájomná sympatia možno, keď chcete vytvoriť pár. Stalo sa niekedy, že sa to aj nepodarilo, že museli ísť od seba, že jednoducho určite, sa nepozdávali jeden druhému, nepadli si do oka? Áno, vždy je to hoba alebo trop. To potom aj vrásky na čele robí našim zoológom, teda keď spoja tie dva jedince, ako my napríklad teraz máme zoba krošta habežského, tak 3-4 mesiace žili vedľa seba, mali medzi sebou iba takú mriežku vlastne v zázemí zoologickej a tiež keď sa pustili von a sme ich spojili, tak tiež zoológovia pozerali a pevne dúfali, že si padnú do okna, lebo viete, tam potom môžu byť aj fatálne následky, čo nedokážeme ovplyvniť. To isté sme napríklad ešte pri leopardoch. Žili dlhé roky vedľa seba, naša Saja a Hasan, čo tam sú hore v podstate pri expozícii levov a tiež sme sa báli, či sa nič nestane, ale úspešne musím zaklopať, že úspešne sa nám to podarilo, že kooperujú spolu v jednom manželskom páre, ak by som to tak mohla nazvať, a uvidíme, či z toho niečo bude, pretože tam by nás mláďatka veľmi potešili. Čiže niekedy je to tá gravidita tej samice aj pre vás prekvapením? Určite. Alebo dá sa to, lebo samozrejme sa to nedá, zoológovia môžu povedať alebo odporučiť niečo, ale samozrejme životu nerozkážeš, ako sa povie. Áno, čiže niekedy aj vy tak očakávate, a nie, je tehotná, gravidná nie je a zrazu určite, teda určite naozaj. To tie bystré očko ošetrovateľa je veľmi dôležité v tomto, pretože on si všíma, on vlastne tí naši ošetrovatelia vedia, sledujú, či je tam nejaká tá ruja, alebo je už ten čas, či sa napríklad vedie odsledovať, či prišlo k páreniu, či neprišlo, tak tie úkony už každý poznal z tých ošetrovateľov, ako to asi tak vyzerá, ako by to mohlo byť. A potom už sa čaká, či sa podarilo alebo nepodarilo. Klaudiu sa ani nepohne. Áno, ten sleduje tiež. Tebe sa to páči, trošku prosím ťa sa pohyb, aby mi verili, že si živý, že to nemáme tu nejakú hračku. Andrejka, vy ste spomínali, že samozrejme zoologická záhrada sa nedá z kapacitných dôvodov nafúknúť, ale teda robíte, čo sa dá. Ale máte predsa možno ešte taký, poviem to, že nesplnený sen, alebo
chceli by ste ešte možno nejaké zvieratko, ktoré momentálne nemáte a urobíte všetko preto, aby v budúcnosti niekedy sa u vás ocitlo? Tak otázka je, či z osobného pohľadu alebo z pohľadu zoologické záhrady. Skúste dneska z osobného. Rozdiel, lebo ja určite by som si vedela predstaviť tie zvieratá, ktoré sú tí špecialisti v podstate, ktoré neviem, či by bolo fajn mať na zoologické, ale bola by som rada, ale v rámci zoologickej záhrady ako takej veľa ľudí pýta žirafy napríklad. Žirafy, tapíra, napríklad nosorožce a takéto tie ikonické veľké zvieratá. Len otázka, len otázka je potom sa tak zamysliť, či nie je lepšie radšej investovať do tých expozícií tých zvierat, čo máme a vylepšiť im tie podmienky, ako mať nový druh napríklad nejaký finančne aj časovo aj personálne náročný a investovať do toho. Ale to je otázka na pána riaditeľa. Samozrejme, jasné. To je len môj osobný pohľad. Áno, nerobí sa to na úkor zvierat. Ja len tak, že či lebo každý stále po niečom túžime. Vy máte také túžby. A určite zoologické záhrady teda ponúkajú okrem atraktivity svojich úžasných exemplárov, ktoré tam žijú, aj mnohé akcie, ktoré sa teda pravidelne pripravujú. Je niečo teraz také v najbližšom období, na čo už máme teda medzinárodné deti za sebou, ale možno nejaké ešte akcie, ktoré by sme mohli spomenúť zo začiatku leta alebo cez tie prázdniny, alebo niečo teraz také, čo je pravidelné. 11.6. to je na budúci týždeň sobotu. Budeme vítať Lunu, našu Leňošku. Budeme vítať vo vonkajšej expozícii, kde si budú môcť pozrieť, teda ak všetko dobre dopadne a budú tie teploty tak, ako majú byť. A potom určite v lete chystáme už z minulého roka naše edukačné vzdelávacie stánky, kde každý útorok a každý piatok máme pre tých návštevníkov pripravené nejaké zaujímavosti o zvieratách a tým pádom sa my im trošku snažíme prepašovať do hlavy s tým, že aj keď troškou prispieme k ochrane životného prostredia, tak to veľmi pomôže tej našej matičke zem ako tak všeobecne. Takže, lebo ochrana prírody a ochrana životného prostredia veľmi úzko súvisia dohromady a keď budeme chrániť nejaký ten druh a tá biodiverzita bude obrovská, vždy viac pomôžeme, ako keď neurobíme nič a budeme sa spoliehať na to však, čo ja sám urobím. Andrejka, my sme spomínali Lunu, tu máme Klaudiusa, znamená, že každé jedno zvieratko má svoje meno u vás? Tie ikonické, áno, také tie rybičky, to by bol celkom problém, to si viem predstaviť pána ošetrovateľa, že by to všetko vedelo odhadnúť, ale také tie ikonické zvieratá, áno. No, ono je to ťažké niekedy pomenovať to zviera, lebo keď už je starúčke a príde k jeho odchodu, respektíve, keď ako ste videli antilopu jeleňovitú, prišiel ku nám samec, samca ďalšieho sme poslali do iné zoologické záhrady, tak to už je aj najmä pre tých ošetrovateľov také, že on musel odísť, ako napríklad orangutan Kiran, v podstate, čo odišiel do Ruska, tak tam bolo tiež, už to bolo také smutnejšie, lebo už mal to meno a už Kiran odišiel, neodišiel samec orangutan, rozumiem, aby podporil ďalšiu tam, biodiverzitu. Takže taký ten osobná naviazanosť potom. Takže to však je veľmi taká citlivá téma, ktorej sa snažíme trošku tak plávať zľava doprava, aby to bolo v únosnej miere, ale pravda, že ošetrovatelia si vždy nájdu a vždy si pomenujú podľa toho, ako potrebujú, lebo im je to také bližšie, lebo predsa je to ich parťak a pracujú s nimi každý deň. A je to láska na celý život, ja určite, hovorím, áno. To sú také neme tváre, ale plné lásky a naozaj tak vravím, tam títo ošetrovatelia musia byť srdciari, aby mohli pracovať. A sú pracovať. Absolútne putá na celý život, že aj nejaké slzičky občas, keď teda, určite, nedaj Bože, sa niečo stane, alebo prírodzený chod. No dobré, Klaudius, no čo povieš, ako sa ti páčilo u nás? Fešačik, dobrý si bol, perfektný, ale ja si ťa nenechám, neboj sa, ja ťa vrátim pekne takto Andrejke. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujem Andrejka za toto milé prekvapenie, ktoré ste k nám priniesli. Bolo to naozaj zaujímavé. No vidíte, vy už to tak viete lepšie. Hej, ja som ho tak chudáka držala, ale pre istotu nebola som si celkom istá, ale dobre, zvládli sme to obaja, tak sme pyšní na seba vzájomne. Ale cíti sa dobre, pretože keby sa necítil dobre, tak sa skrúti do takého klopka v strede má hlavičko, lebo volá sa to aj bolsta, snake, v podstate ako had, ako lopta napríklad, lebo to má také, tedy není v poriadku, takže, ale on je zase zvyknutý, on takto je naučený na kontakt minimálne pri nás, máme ho vedľa seba pri kancelárii, takže super, je naučený na toto. Perfektné, dobre, tak ste si urobili výlet do Bratislavy, veľmi a ďakujeme, si vážime, veľmi že ste pozvanie prišli teda až z Bojnic kvôli nášmu vysielaniu a teda všetkých srdečne samozrejme, nielen počas tohto víkendu, ale aj počas leta, celej sezóny, celoročne, naozaj stále pozývame aj do Bojnickej zoologickej záhrady. Určite sa oplatí ju navštíviť a sledujte samozrejme aj internetovú stránku, aby ste vždy
mali čerstvé informácie. Budeme si vzájomne držať palce, teda nech sa vám darí minimálne tak dobre ako doteraz. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, radi sme prišli. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne a opäť si zahráme peknú pesničku.